Požehnaný deň, bratia a sestry. Srdečne vás pozdravujem z nášho Hanušovského chrámu Božieho. Začínam možno takou životnou skúsenosťou. Vy, ktorí bývate v mestečkách alebo na dedinách, možno máte tú istú skúsenosť ako ja. Chováme sliepky. A keď napríklad chcete sliepky počas dňa niekam premiestniť z jedného miesta na druhé, tak vás to stojí dosť námahy, času a hlavne behania za týmito sliepkami a nie vždy sa to podarí. Celá akcia premiestňovania je však úspešná vtedy, keď sa zotmie a sliepky sedia na svojom bydle, vtedy nekladú žiadny odpor, len ich jednoducho zobriete a premiestnite. Súmrak a tma v tejto situácii sú nápomocné a prospešné. Pre dnešný deň som vybrala slova z Písma svätého z Matúšovho evanjelia 12. kapitoly, kde vo vybraných veršoch sú tieto slova. Tak ako bol Jonáš v útrobách veľkej ryby 3 dni a 3 noci, tak bude aj syn človeka v lone zeme 3 dni a 3 noci. Mužovia z Ninive povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo oni sa kajali na Jonášovo kázanie. A hľa, tu je ktosi väčší ako Jonáš. Mať život pod kontrolou. Máte aj vy, milí priatelia, takú túžbu? Ja áno. Chcem mať pod kontrolou svoj život. Chcem mať pod kontrolou svoju rodinu, svoje deti, život v cirkevnom zbore. Mať nielen pod kontrolou, ale aj patrične riadiť, usmerňovať, pretože to myslím dobre. No niekedy táto kontrola prechádza až do krču, kedy si jednoducho poviem, tak toto nedám. Toto nie je v mojej moci. Takúto bezmocnosť si uvedomujem najmä pri mojich deťoch, keď sa snažím ich chrániť a robiť všetko preto, aby boli spokojné. Keď sú malé, tak ich chránime na každom jednom kroku. No isto nastáva aj moment, kedy už nemôžem byť s nimi na každom jednom kroku. Musím ich nechať, nech idú sami. Do školy, či už autobusom, vlakom. Vtedy si poviem, tak Pane, máš ich vo svojich rukách. A za to ti úprimne ďakujem. Prirodzenie, že sa nám veľmi nepáči, keď nemáme všetko pod kontrolou. Že nemáme pod kontrolou svoj život. Ako keby sa nám v našom živote zotmelo, keď strácame kontrolu. Alebo môžeme to nazvať nejakým blackoutom. Je to moment, pri ktorom nastane akési vyradenie kontroly nad tým, čo sa deje v nás, s nami, okolo nás. V prípade Jonáša, ktorého sme čítali v Matúšovom evanjeliu, jeho pobyt v bruchu veľryby, kde bol 3 dní a 3 noci, tiež bol akýmsi obdobím tmy alebo blackoutom. Panovala tam temnota, prázdnota, samota. Nemohol vôbec nič. V útrovách ryby vo svojej bezmocnosti sa modlil. Možno to vyzerá ako pasivita. No modlitba je to najviac, čo môžeme urobiť. Boh aj do Jonášovho života dopustil blackout. A tento jeho zážitok bol predohrou niečoho nepredstaviteľne veľkého. Nielen pre Jonáša, ale aj pre ľudí okolo neho. Takáto tma, ktorá je riadená Bohom, má veľký význam. Nie vždy je slnko na oblohe, ale prídu aj mraky. Obloha sa zatmie. Nemáme len ročné obdobie ako jar, leto, ale príde aj jeseň a zima. A to má svoj význam. A tak, ako sa strieda svetlo s tmou, tak aj v našom živote nie vždy len svieti slnko, ale príde aj tma. A možno z nášho pohľadu bezmocnosť. Ale aj tie majú svoj význam. Spočiatku sa možno toho desíme,
bojíme sa, sme zmietaní v strachu. Prirodzene, že sa nám takáto situácia nepáči, kedy strácame kontrolu nad svojim životom, no mali by sme si uvedomiť, že je o mnoho lepšie, ak sa nám na istý čas v živote zotmie a tento čas poslúži k tomu, aby sme sa zorientovali a vydali správnym smerom. Ako by sme vo viditeľnom dni, viditeľnom slnečnom žiarení sa hnali kdesi vpred obrovskou rýchlosťou, ale zlým smerom. Každý z nás si z času na čas potrebujeme uvedomiť, že nie sme všemocní a že nemáme všetko pod kontrolou. A aj čas v útrobách má svoje požehnanie. Buduje to dôveru v Božiu moc a Božie vedenie. V Novej zmluve máme spomenutého muža menom Nikodem, ktorý tiež prichádza za Pánom Ježišom a prichádza v noci. A tam odhaľuje, prečo prišiel na svet a ako sa môže človek vnútorne premeniť. Taktiež definitívne zlomenie moci smrti sa deje v noci, ktorá predchádzala Ježišovmu slávnemu vzkrieseniu z mŕtvych vstaniu. Z beznádeje noci smrti povstáva radosť vzkriesenia a nového života. Aj keď my, bratia a sestry, strácame nad vecou kontrolu, Boh to má pod kontrolou. Väčšinou sa snažíme držať kormidla svojho života a myslíme si, že sme v bezpečí. Odovzdajme kormidlo svojho života Pánovi, ktorý nás prevedie aj temnosťami a bude to požehnanie pre nás, ale aj pre naše okolie. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Hospodine, Pane náš nebeský, ďakujeme Ti, že Ty nás sprevádzaš a si s nami. Aj vtedy, keď ideme temnosťou a tmou, Ty, Pane, chceš, aby sme aj z tejto situácie a z tej chvíle vyšli ako tí, ktorí sú premenení Tvojou milosťou a nasmerovaní na tú správnu cestu. Ďakujeme Ti, že to, čo je pre nás strachom a úzkosťou, Ty požehnávaš k tomu, aby sme k Tebe viac primkli a cítili sa najviac bezpečí u Teba. Požehnaj aj dnešný deň a daj istotu, že sme Tvoji. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.